sa cítiš, Gašpi? Top, aj vybuchali. To je tvoj najlepší zápas v kariére? Nie, jeden z najlepších, to kedy si zahraš proti Bešiktašu. Ďalší takto niekedy tlieskal super? Nie, maximálne v Šamoríne. To je jak vlastne, keď Real Madrid tlieskal Ronaldinhovi, tak ty máš teraz podobné, hej? Dá sa povedať asi, no.